dobre. Se fonce beaucoup sa chante tout commence je suis connaître sans importance sans nous je suis un peu paro j'étais un boule dans le métro une dernière danse pour oublier ma peine immense je veux m'enfuir que trop commence. Douce France. Úplne úprimne, že ja som až trošku teraz, že dotknutý, že si tú pesničku venovala Danovi Heribánovi, lebo to on ťa označil, že ti to až tak nejde. Musím povedať, že som s ním absolútne nesúhlasil, ale Peťa, ti musím povedať jednu vec. Dano je vždy len jeden. A Dano, ten Dano pravý, som... Sadkaj si, prosím ťa, pekne. Som ja. Chcel by som byť taký báči, čo sa Petre veľmi páči. Nech mi srdco jasne vraví, že ja som ten daropravý. Keby som bol Dangle Dano, to si rovno hodím lano. Ale že som Dano iný, ľúbim sa aj bez pochyby. Chlape, to je smiešné, ja sa s Petrou poznám večne. Som vlastne jej strážny aniel, jediný a pravý Daniel. Šarmantný si ako mucha, tak bacha, nech sa neporúchaš. Keby si bol Alain Delon, nemáš hlavu ako melón. Kde sa tu vzal Alain Delon? Prečo prišiel klamať telo? Len si tu tak strieľaš mena, veď s tebou sa súťažiť nedá. Chcel by si byť taký báči, čo sa Petre veľmi páči. Jej duša nech jasne vraví, ktorý z nás je Daniel Prav. Chcel by som byť niekto známy, koho ľúbia všetky dámy. Niekto ako Ferko Kovár. Ach, prečo som ja takýto somár? Chce mať u nej kredit obrovský a hodnotu jak Big Swarovský. Hoval bych sa v lone Božom, keby som bol Bajdom Jožom. Chcel by som byť Casanova, v celom svete byť jak doma, mať vilu ostrov i cabrio, žiť jak Leonardo DiCaprio.
Chcel by som byť básnik Vary, ktorému sa skečky parí. Písal by som dňom i nocou po tebe a nohou bosou. Ale že som biedný ako nik, zas vyradil ma Janko kolení. Lenže ja som iba komik, neviem Petre srdce zlomiť. Aj keď dávno nie je panna, nie je hlúpa ani vadná, je len hladná. No ďakujem, ďakujem, Danko. Musí to niekto pomoderovať, dámy a páni. Daniel Dango. Daniel Heriba. A Beťa Polnišová. And band. Ja som bola jediný divák tohto celého, vy ste boli účinkujúci, bolo to dojemné. Chcela by si, čo? A mne spieval, mne Miller urobil pesničku, akože to zase nič, ale toto bolo veľmi pekné a teraz si to asi vydiskutujte. Čo myslíš, že kto je ten pravý? Ne, skôr, že jak je to s tou Peťou a s tým spevom. To budem musieť dlho riešiť, podľa mňa ešte. No. Ale tak vieš to, vždycky, keď sú tie dokrutky a tak ďalej, ja som v takom strese, že vlastne ani neviem, čo poviem niekedy. To pozriem, tak viem. Toto sa ináč v televízii volá výhovorka. Ale nie, ale zase musíš uznať, že Peťa spievala veľmi pekne. A my sme ešte kratšie. Na mikrofón to povedz, na mikrofón. Veľmi pekne a prepáč mi. A my dva sme ešte kratšie. Áno.